Ahoj, já vás vítám u nového videa z dnešného dielu z Minecraftu a dneska si zahráme na serveri Hypixel tú novú minihru, ktorú tu vlastne pridali a volá sa The Lab. IP v popisku videa a my si ju ideme zahrať. Takže si dáme, tuto je The Lab. Tak, dáme si ju. Teda, The Lab. Tak, pozrieme sa, či tu nie je nejaká arena voľná. A tuto, možno nás to pripojí, možno nie. Ale dostavím sa, že nie. No. Takže tu není žiadna voľná arena, tak my sa uvidíme až v arene. No, takže arena už za chvíľku začína, tak sa sústredte na ňu. Áno? Greetings, fellow comrades. I expected better, but I'm sure you'll do just splendid. Let's find out what the almighty machine has in store for us today. Akú minihru si vyberieme? Takže Dodgeball, Body Wars a Gold Rush. OK, ideme na to, každú hru vám vysvetlím, hej? Well, let's get to it. Beginning the teleportation process. Vidíte, že nevoľnosť a nočné videnie. Tak. Túto hru som nehral, tak a nehral som žiadnu hru. Takže dúfam, že sa vám to bude páčiť. Chuj, neviem, čo sa tu má robiť. Ale však my na to prídeme. Aha, máme sa vlastne ohadzovať takto guličkami a získavame za to body. Sme tretí, je to super. Sme druhý. Oh, why? No tak dúfam, že to vyhráme, lebo chcem byť aspoň na treťom mieste. Je to také nezačímne táto hra, takže mňa to... Oh. Koľko sme boli? Čudné posledný? Či sa mi to iba zdá? Neviem na tomto zistiť, či sme boli poslední, či koľkatí. A tuto je ďalšia minihra. Aha, neviem, ani túto hru som nehral. Ale vlastne, tak dúfam, že sa vám bude páčiť. Aha, triafame tým tých blbcov. Respawnet. Oh, why? Oh. Jesus. Neviem, s touto loďkou neviem dobre narábať. Tak pôjdeme za tým chalanom. Ej, why? What? To čo bolo? Dáme si asi 3 areny. A je to zaujímavé, že ako rozpráva ty kokos. Videl som túto hru rôznych youtuberov, takže som ju chcel natočiť. Trošku sa to tu seká, lebo
Vidíte? Chápete, že ja triafam a ju nejde zabiť. Takže to je na tomto divné. Poďme. What? Oh. Tak toto sa nám nepodarilo. Toto je hnusné. No, nevadí. Nevadí. Neviem, koľko ty sme. A to mi je úplne jedno. Len aby ste si to využili a aby ma to bavilo. Takže Gold Rush, tuto zbierame diamanty. Len tak, to už som videl. Tak rýchlo, zbierať diamanty. Kopaň to mi ako si káni tak moc nejde, ty kokos. Tak dúfam, že budem mať... Jo, som tretí, som druhý. Už nie som. Takže to ma naozaj sere. Pardon, ospravedlňujem sa. Ne. Ja som noob. Ty kušo. Ja som taký noob. Boli sme tretí a takto sme sa pohoršili. To je hnú. Sakra! Takže aj tretiu hru. Takto som zvedavý, kto je koľkatý. Druhé miesto má Morienko. Tu má prvé miesto Ida, 8 a Lolo Belas. Takže im gratulujem, dúfam, že aj vy. A uvidíme sa v ďalšej mape. Prečítal som si nejaké tie pravidlá, moc som tomu nechápal, lebo neviem moc dobre po anglicky, ale učím sa to, nebojte sa. Za chvíľku vám budem vedieť preložiť úplne všetko, ale my zase začíname, no. Takže my sme táto z kraja první a ide zase ten náš villager. Good day, test subjects. No time to dilly-dally. Let's get to it. If you would kindly divert your eyes to the experimenter, we'll find out which experiments we'll be doing today. Fights. Dodgeball. Fight dodgeball a katastrofik. Neviem, či sa to tak správne číta, ale dúfam, že hej. Začínám byť, je nám špatne, je nám zle. Je má. What? Čo? Ja som nelietal? Why? Čože? Prečo som dostal kick? My sa uvidíme až potom, lebo neviem, prečo som dostal kick, však ja som nelietal. OK, takže bolo naozaj čudné, že som dostal kick za fly, naozaj neviem prečo. Asi keď sa to bugovalo, tak preto mi dali ten kick. A my ideme na ďalšie, keďže sme nás to vyhodilo. Aha, tento nerozpráva. A táto mapa asi tým pádom nebola ešte zapnutá. Nevadí, že nerozpráva, však ste počuli vtedy jeho slova v prvej mape.
Takže Pig Racing, Spleak a Fig Fight. Ideme na to. Teraz nám zase bude špatne, zle. Pig Racing, to asi viem čo je. To je, že budeme musieť chytať do takej svojej dierky prasatá, ale neviem to presne. Nie? Ja som nepochopil najprv, akože čo to má byť, ale už som to pochopil. Musíme to rýchlo klikať. Rýchlo. Musíme vlastne klikať na ten emerald, aby vlastne ten somar išiel. Neviem ani aký sme. Najprv som tomu nevedel pochopiť a až potom som na to prišiel, takže... Aha. Tak tuto budeme musieť triafať. Neviem to presne, čo tu máme robiť. Nevadí, uvidíme. Aha! Tak máme ich zhadzovať dole. Z mapy. Si pamätám, čo to je. Today. Tak my začneme utekať. Lebo my sme vlastne záchoprití a bojíme sa spadnúť dole, že? Samozrejme, že sme tu ostali sami. Teraz ho krásne zhodím. Keď pôjdu okolo, tak ich zhodím. Jo, sme tu traja. Hej, sme tu traja. A ja to chcem vyhrať. Dvaja tu sme. Ja si skočím tuto. Tak dúfam, že ho porazím. Jo! Vyhral som! Jo, vyhral som! Som dobrý, vyhral som. Fight, to neviem čo je. Pamätáte si, to sa nám tedy stalo, že sa nám to buglo. Jaj, to sa tu máme zabíjať. Aha, tak to som teda nevie. Aha, arena iba začne. Jaj, zabíjať sa tedy máme. OK, dobre. Ja sa bojím o svoje životy. Jaj, tu sa nám životy nedoplňajú. Tak to nechcem byť posledný. You were killed. Aha, no nevadí. Tu má nejaké hacky alebo niečo. Jo, plus jeden kill. OK, letí. Super, nemáš hacky, neboj sa, ja som si robil srandu. Aha, keď budeš zbierať hlavy, tak niečo dostaneš. Speed. Ja som dostal speed. Jump. Plus jeden kill, OK. Jo, ja som prvý! Jo, ja som prvý, ja nepoužívam hacky.
Vlastne som ich nikdy v živote nepoužíval, takže mne to asi tak je, no. We're killed. To nevadí, nevadí. Ale som prvý, takže zatiaľ je to super. Zatiaľ je to super. Ale tak zatiaľ je to killed, či jak sa tu... Jo, sme prvý! Sme prvý! Jo! Super! Výborne. Výborne. Sme prvý. You are the winner! Juhu! Sem prvý! Yo, Jesus, sme prvý! Juhu! Dobre, tak dáme ešte jednu mapu a pokiaľ ste si všimli, videá sú dlhšie, kúpil som si Bandicam, takže dúfam, že dúfam, že sa vám tie moje videá budú páčiť. My sa uvidíme v ďalšej aréne. No, takže aréna nám za 25 sekúnd začne. Som veľmi rád, že sme v minulom kole vyhrali a ospravedlňujem sa za to, že dlho nebolo video, lebo som mal záracha a teraz budem dneska vidieť video, zajtra by malo vyjsť aj pozajtra, tak dúfam, že sa na to tešte, ale cez týždeň točiť nebudem. Možno niekedy. Začíname, zase ide ten náš villager. Aha, nerozpráva, takže mne to je, že som to ani nemusel takto dávať, no nevadí. Aká minihra tu budú? Fight, dobre, zabíjanie, to mám rád. Rocket Race, to neviem čo je. A Build Snowman, to viem čo je. Že budeme stavať snehuliakov, prvé to čo sme mali pred chvíľou. A to druhé neviem čo je. Dobre, takže teraz zase nám bude zle. A za chvíľku začíname. Hej, ja viem, teraz sa začnete killovať, ale to není moje. Hej, to není moje. 5, 4, 3, 2, 1. Plus jeden kill, dobre. Aha, takže už nie sme prví. Regenerácia. Hej, why? Tak sa nám v minulej hre darilo a teraz sa nám nedarí. To je hrozné. Eminem. Neviem prečo spomínam Eminema. Neviem prečo. Nikdy som ho nepozeral a nikdy ho pozerať nebudem. Už som zrazu reper, ty kokšo. Na jednu ranu a už hneď kill. Pekne. You kill it. Nevadí. Jeden kill, okej. Zase kill. Zase ma skillili, no je.
Spawn today. No. Neboli sme za to poslední, ale tak nebolo to boh vie čo, keď sme najprv vyhrali a potom nie. Stand, press the pressure plate to the... Aha. Aha, keď chcem prehrať. Ne. Tak naozaj toto neviem čo je. Neviem, prečo mi to nejde rýchlo, ale ide mi to strašne pomaly. Čo, to bolo strašne rýchle? A to už nazbierali 100? Wow. Tak to sú iní machry. Tuto musíme ničiť vlastne lopatou sneh. A akože čím budeme mať viac tých koliesok, tým sa nám sami budú robiť tie snehové gule, zničíme to a postavím snehuliaka. Vidíte, je to veľmi jednoduché. Ešte pritom... Tak, máme prvého snehuliaka postaveného. Jeez. Toto mám rád. Aspoň nech budem ten tretí, no, nevadí. To mi už nebude vadiť. A keď budem posledný, tak to mi bude vadiť. Sme druhý. Super, super. Som prvý, to je super, neviem koľka ty. Toto bola tretia hra. Takže na prvom mieste budeme gratulovať iba prvému miestu Mr. Slam FM. Juhu. Ďakujem, veľmi prajem ti všetko k výhre. Že si bol dobrý a tak, čo? No. Takže pokiaľ sa vám video ľúbilo, nezabudnite dať like, prípadne odber na môj kanál a ja sa s vami učím a ahoj!